Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. V dnešnom videu si povieme o tom, ako by vyzerali týmy po zavedení kvót na zahraničných hráčov. Brexit. Slovo, ktoré zachytil už asi každý človek, či už sa zaujíma o politickú situáciu, alebo nie. To, že odchod Británie z Európskej únie ovplyvní asi všetkých, je jasné. A je jasné, že ovplyvní aj Premier League. O čom bude dnešné video? Povieme si o tom, čo je vlastne Brexit. Ale len malinko, veľmi malinko. Politika nie je moja šálka kávy. Povieme si, aké môžu reálne nastať zmeny v Premier League, na možné kvóty hráčov a aj o tom, ako by jednotlivé týmy mohli vyzerať, ak by sa dané kvóty zaviedli. Brexit. Ak si to rozpitváme, tak je to spojenie slov Británia a exit, čiže odchod Británie z Európskej únie, za ktorý hlasovala väčšina obyvateľstva Británie. Tento odchod sa má oficiálne uskutočniť 29. marca 2019 a aktuálne prebiehajú rokovania medzi Európskou úniou a Britániou o podmienkach odchodu. Dojednávajú sa zmluvy, robia sa kompromisy, nechcem sa v tom vŕtať. Aký dopad to bude mať na Premier League? Je jasné, že žiadny futbalový tým hrajúci v Anglicku Brexit nechcel. Veď je to jasné, narobil by obrovské komplikácie. Poďme sa pozrieť, ako fungujú prestupy teraz. Keďže doteraz fungoval voľný pohyb v rámci Európskeho hospodárskeho priestoru a Európskej únie, týmy v Premier League mohli kupovať všetkých európskych hráčov, akých len chceli. Mal si peniaze, OK, tak sa nakupovalo. To sa však môže zmeniť. Podmienky pre hráčov mimo tohto územia boli, respektíve sú mierne odlišné. Ak chcel nie európsky hráč dostať pracovné povolenie, musel splniť určité podmienky. Automaticky nadobudlo pracovné povolenie, ak odohral určité percento zápasov za svoju rodnú krajinu na medzinárodnej úrovni. Ak je tvoja krajina vo FIFA rankingu na mieste 1 až 10 a za posledné 2 roky si odohral aspoň 30% zápasov za túto krajinu, OK, si tam, máš pracovné povolenie. Pretože asi si fakt dobrý, keď hráš v tak dobrej krajine za reprezentáciu. Percenta sa však menia s rebríčkom FIFA a ak je tvoja krajina mimo prvej 50-ky, máš smolu. FA urobila ešte jeden ústupok, a to taký, že ak máte do 21 rokov, neberie sa percento odohratých zápasov za reprezentáciu za posledné 2 roky, ale len rok. Ak sa toto splnilo, mohol si prestúpiť. Ak nie, boli s tým ďalšie problémy. Pozor! Ak si hral v úvodzovka len za 21 Brazílie a hoď si bol aj najväčší šéf, nie, povolenie si nedostal, respektíve nemusel si ho dostať. Ak si dané percento zápasov neodohral, musíš podstúpiť hodnotenie od panelu, takzvaného, ktoré pozostáva z troch ľudí. Prv sa hodnotí na základe objektívnych kritérií a bodovo sa hodnotia tieto body. Na to, aby ste prešli týmto hodnotením, potrebujete získať aspoň 4 body. Ako môžeme vidieť, posudzuje sa cena, za akú hráč prestupuje. Ak je cena vyššia, logicky hráč lepší a bude pre Premier League väčším prínosom. Taktiež sa posudzuje plat, odohrané minúty za prvý tým a tak ďalej. Ale nebojte sa, ak máte 4 body, panel vám povolenie dať aj tak nemusí. Ak 4 body nezískate, posudzuje sa na základe objektívnych kritérií B, kde je ďalšie množstvo bodov, ktoré sa posudzujú. Môžete si ich prečítať v tejto tabuľke. Ak získate 5 bodov v oboch kritériách, mali by ste pracovné povolenie dostať, ale nie je to podmienka a panel ho udeliť aj tak nemusí. Ak ich nezískate, panel by mal vašu žiadosť zamietnuť, pokiaľ nie je subjektívne presvedčený, že nebudete prínosom pre anglickú súťaž. Toľko ohľadom komplikovaných vecí s pracovným povolením a ako môžete vidieť, nie je to sranda. Ešte na chvíľku skočím ku problematike tzv. Domácich alebo ak chcete homeground hráčov a potom pochopíte, prečo som to rozprával a k čomu všetkému to vedie. V súčasnosti môže klub Premier League dať na svoju súpisku 25 hráčov starších ako 21 rokov. Ak chcú kluby disponovať týmto plným počtom, musia mať na súpiske 8 hráčov s označením homeground, teda doma vychovaných. Ak týchto hráčov nemajú, nemôžu napísať na súpisku 25 hráčov, alebo musia na súpisku dať hráča, ktorý má menej ako 21 rokov. Teda by na súpiske byť ani nemusel, ale spĺňa označenie homeground. Kto je to ten doma vychovaný hráč, respektíve homeground? Jednoducho ide o to, že hráč pred 21. narodeninami musí byť 3 roky súčasťou anglického alebo waleského klubu, no nemusí byť Angličan. Čiže napríklad Fabregas je Španiel, ale splnil podmienku 3-ročného pôsobenia v Arsenale a tak aj pre Chelsea je braný ako homeground hráč. No a teraz k tej podstate.
Je oficiálne potvrdené, píše sa o tom, že Premier League odmietla návrh futbalovej asociácie na to, aby sa počet homegrown hráčov, ktorí musia byť na súpiske, vyšplhal z čísla 8 na 13. A teda by v týme mohlo byť len 12 v úvodzovkách zahraničných hráčov. A teraz prichádzame k tej špekulatívnej časti, čo ak. Samozrejme, že nikto nevie, ako to bude vyzerať po Brexite. No scenárov je samozrejme viac. Ja si vyberiem asi ten najhorší. Čo by znamenalo pre Premier League, ak by sa po Brexite všetci hráči, aj tí európsky, posudzovali ako sa doteraz posudzovali hráči z Južnej Ameriky alebo Afriky? Budem vychádzať z výskumov, ktoré sa už urobili, čiže teraz strúham frajera. Z týchto výskumov vyplýva, že ak by sme brali v úvahu všetkých hráčov v rámci Európskej únie a Európskeho hospodárskeho priestoru, čo zahrňuje aj hráčov, ktorí reprezentujú neeurópsku krajinu, ale majú európsky pas, tak medzi rokmi 1992 až 2016 prestúpilo do Premier League 968 hráčov, v úvahu berieme len prvý prestup do krajiny, samozrejme. Z tohto počtu by 566 hráčom nebol dosť pravdepodobne povolený prestup do Premier League. Počujete dobre, až 566 hráčov by nesplnilo tieto podmienky. Ako uvádza zdroj, zabudnite na Mahrez v Manchester City, je to francúzsky občan síce, reprezentuje Alžírsko, ale do Anglicka prichádzal v januári 2014 za smiešných 750 tisíc, čiže podmienku prestupovej ceny, ktorá musí byť v určitej výške, ktorá sa odvádza z prestupových cien minulého roka, by nesplnil. A za Alžírsko toho neodohral tiež veľa, takže je veľmi pravdepodobné, že by povolenie nedostal. A to nie je všetko. Hraničným prípadom je aj Kanté, ale ani ten by povolenie zrejme nedostal a ďalej hráči ako Fabregas, Bellerín, Anelka, Clichy, Marcos Alonso, Šťastný, ani jeden z nich by povolenie nedostal. Taký Fabregas je Španiel, to viete. Prestúpil z Barcy ako 16-ročný a nie, ani on by nesplnil požiadavky a aj jemu by zrejme nikdy nebolo dopriaté hrať v Premier League. Predstavte si Premier League bez Fabregasa. Je to šialené, ale aj to by mohlo nastať, ak by sa rovnaké podmienky uplatnili na hráčov z Európy, rovnako tak, ako sa uplatňujú na hráčov z Afriky alebo Južnej Ameriky. A ak berieme v úvahu, že FA reálne zvažuje zníženie počtu homegrown hráčov, znamenalo by to jediné, vyššie nasadzovanie prevažne anglických hráčov, keďže tí sú často v akadémiách od mladého veku a spĺňali by podmienku homegrown hráča. A to si ešte berme fakt, že ak by skutočne došlo k tomu, že podmienky európskych hráčov by boli rovnaké ako pre ostatných, tak si vezmite, že by sme dosť možno mohli zabudnúť na kúpu a výchovu mladých zahraničných futbalistov, ktorí prichádzajú v 15 až 17 rokov do Anglicka rozvíjať svoj potenciál, keďže koľko z nich prestupuje za sumu, ktorá je nad percentilom 75 spomedzi všetkých prestupových cien za daný rok, koľko z nich odohrali niečo za mužov svojej krajiny, nie veľa. Respektíve skoro nikto. Takže ak by panel nerozhodol inak na základe subjektívnych kritérií a riadil by sa len objektívnymi kritériami, tak zabudnime na to. Zabudnime na neznáme talenty, ktoré nás o pár rokov očaria. To by ešte viac posilnilo pozíciu mladých Angličanov a tým pádom aj anglické reprezentácie, ktorá proste nemá a nemá. Nehovorím, že základnú jedenástku, na tú keď sa pozrieme vyzerá celkom fajn, ale proste svojou šírkou absolútne nemá na Španielsko alebo na Francúzsko. A postup v nejakej lige národov to nezachráni. Anglicko musí ťahať zo slabších klubov a proste pre mňa Anglicko nie je top národný tým. I keď budúcnosť vyzerá celkom fajn a aj tieto udalosti by samotnému anglickému futbalu mohli pomôcť, otázkou však je, či pomôžu samotnej lige a na akú úroveň by klesla, keďže určite by klesla. Nehovoriac o kvalite anglických hráčov, teraz sa síce ukázalo pár mladých talentovaných hráčov, Anglicko vyhralo trofeje v juniorských kategóriách, ale ja som u nich stále opatrný a nikdy ich nebudem favorizovať. Veď koľko hráčov z aktuálnej anglickej repre vyhralo, dajme tomu, v Barse alebo v Reale? Ak sa na to pozriem úprimne, tak za mňa je jediným world class hráčom len Harry Kane. Taktiež Walker so Sterlingom predstavujú vysoký nadpriemer. A kto ďalej? Lingard, Welbeck, Keane, Delph, Lewis Dunk? Pre mňa to nie sú hráči svetovej úrovne a aj keď nie sú v základe, sú v nominácii, ktorá má 23 členov. Traja sú brankári a vymenoval som 6 hráčov, absolútne priemerných, žiaľ, nie veľké možnosti pre Southgate'a. A to všetko sú hráči, ktorí si prešli akadémiami svojich klubov, ktoré, ako iste vieme, v poslednej dobe veľmi svojim hráčom nedávajú priestor, pretože manažéri sú pod brutálnym tlakom. Každý zápas sa špekuluje, že ich vyhodia, takže mladíkom sa moc šanci nedáva. A ak títo sa dokázali presadiť, napríklad taký Welbeck s Lingardom, tak ani nechcem vedieť, na akej úrovni sú tí ďalší Angličania, ktorí sa nepresadili. Trošku tvrdé slova, žiaľ, je to môj názor, nezrobíme s tým nič.
Čiže ak si FA myslí, že by to mohlo pomôcť anglickému futbalu, OK, ja s tým úplne stotožnený nie som. Ale mohlo by. No, 100% istý si byť nemôžeme. Ja som si to tiež myslel, ale keď sa na to pozriem teraz, no, neviem. Poďme ale späť do Premier League. Pozrime sa napríklad na tým Manchester City a ich domináciu do tejto sezóny Premier League. City má na súpiske len 21 hráčov na 21 rokov, pretože nemajú dostatočný počet homegrown hráčov, nemôžu nominovať plných 25 hráčov. Môžeme vidieť, že homegrown status má len Walker, Stones, Sterling a Delph. Spomedzi hráčov významných je v liste do 21 rokov ešte Jesus, Foden a Diaz, aby sme na nich nezabudli. Ale tak berme, že 25 členej nominácii, kde musia byť všetci hráči na 21 rokov, ktorých chcete hrať, sú len 4 homegrown hráči. OK, 4 hráčov si vieme natvrdo dosadiť z akadémie, kedy by sme tam dali mladíkov, ktorí by splňali status homegrown. Ale reálne by sa na ihrisko ani nedostali. OK, Foden s Diazom možno áno. Ale kde naberieme ďalších 7 hráčov? Keďže FA chce 13 homegrown hráčov. A boli by vôbec si to homegrown hráči k dispozícii? A ak áno, ako by mali kvalitu? Slabšie týmy by ešte viac oslabili, keďže by sme mohli očakávať, že hráči ako Zaha alebo Wilson by asi nehrali v Crystal Palace, respektíve Bournemouthe. Je dosť možné, že by hrali v top kluboch, kde aktuálne nie sú, práve kvôli tomu, že top kluby majú zahraničných hráčov. To všetko by viedlo k tomu, že homegrown hráči by sa cenili ešte vyššie a všetko by sa asi pobláznilo. Ale áno, aj takýto scenár môže nastať v sezóne 2019-2020. A už píšem 3. a 4. vo Worde, a to som ešte ani nespomenul, aký by to malo dopad na anglické týmy v Lige majstrov. No pozitívny, asi nie. Moje meno je Vilko, ak sa ti video páčilo, daj tam like, hoď tam odber, a keď sa chceš dozvedieť viac o tom, čo chystám, čekuj môj Instagram. Takže sa vidíme pri ďalších videách. Nazdar. We'll be right back.